Slovensko čarovné, hrde mám ťa rád. Vagabundi, psychopati, dementi, mimovládky už neriadia 10 mesiacov tento štát a musia byť všetci potrestaní za to, ako riadili tento štát, priatelia. Či už to bol právny štát alebo koviči alenstvo. Priatelia, máme 31. júl 2024 a je to cca 10 mesiacov po voľbách, čo sa dostala k moci strana Smer Slovenská sociálna demokracia a začala plniť sluby, ktoré dala voličom pred voľbách. V týchto chvíľach sa, priatelia, budeme rozprávať o právnom štáte. Všetci veľmi dobre vieme, na základe správy Slovenskej informačnej služby z roku 2021 o tom, čo tu bol právny štát zač. A priatelia, smejem sa na to, ako ďalších 24 hodín, teda posledných 24 hodín, vyplakávajú denník N, aktuality a denník SME, samozrejme progresívne Slovensko, pretože sa stala ďalšia vec, totižto včera bolo doručené uznesenie o začatí trestného stíhania obvineným vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry, bývalým vyšetrovateľom Národnej kriminálnej agentúry, a to konkrétne Janovi Čurilovi, Ďurkovi, Daňkovi a prokurátorovi priatelia, prokurátorovi Šurekovi. Samozrejme, keď po voľbách v roku 2023 premiér Robert Fico, teda respektíve nastávajúci premiér Robert Fico povedal, že sa vysporiada aj s týmito vagabundami a čuriovskou mafiou, mu skoro nikto neveril. Ale našťastie, priatelia, začal konať. Chcem pochváliť ministra vnútra Šutaja a Matúša za to, že to celkom dobre spravili a hovorím, denigen, aktuality, zastavme korupciu, mimo vládky priatelia, začínajú vyplakávať. Najviac pláče priatelia konkubína Kubina ten, áno, ten Kubina, ktorý bol poradcom prezidentky Zuzany Čaputovej, pravá ruka Lipšica. Ja neviem čo, ale ja si občas s tou pravou rukou viete, čo robím. Takže, ale to je tak trošku na zábavu. A tento konkubina plače, že konkrétne jeho posledný príspevok na Facebooku dýzlový vlák dorazil do ďalšej stanice na benzín. Tak, aby sme išli v jeho šlapajách, priatelia, tak konkubina Kubina. Rozbehol sa vlak s názvom Spravodlivosť a bude mať niekoľko zástavok. Už to má také menšie zástavky konkubina Kubina, tento vlak za právny štát, ako napríklad to, že hneď po voľbách sa podarilo odstaviť túto čurilovskú mafiu, ktorá bola pri moci. To bola prvá perfektná práca. Samozrejme, kvičali, kvičali, aj ty konkubína, kubina si tam plakal, že je to všetko neoprávnené tie, tie postavenie mimo službu a podobné veci. Súd dal zapravdu ministerstvo vnútra a Matúšovi Šutajovi Eštekovi. Veľmi zle pre vás. Boli tam také menšie obvinenia, priatelia, ale teraz ten vlak zastavil v zastávke, kde ozaj skutočne obvinili tohoto kde vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby Kevin Dabaj, myslím, že sa volá, obvinil Pavla Ďurka, Jana Čurilu, Lubomíra uh, Daňka a samozrejme Šureka. Priatelia, a normálne si včera aj strelili do vlastných nôh, pretože prepojenie <kým> bývalej garnitúry s mimovládkami je viac než isté, pretože bývalý šéf Národnej kriminálnej agentúry mu priniesli obvinenie viete kam? No sa do MIMOVládky zastavme korupciu. MIMOVládka ESETU. A vyšetrovateľia si ho tam našli z Úradu Inšpekčnej služby a doručili mu toto uznesenie o obvinení. Áno, priatelia. Ešte budú rozprávať o tom, že strana Smer má krvavé oči. Keby mala strana Smer. A premiér Robert Fico krvavé oči. Takto spravia na štýl čuriovcov. Ráno vykopnú dvere, budú hroziť, budú mieriť sa opálmi na deti, privolajú si všelijaké tie denníky a zrazu nič. Normálne slušne dokázali doručiť toto obvinenie, pretože pevne veria v to, že na Slovensku máme spravodlivé súdy a budú spravodlivo odstiehaní. Takže super práca neboli vykopnuté žiadne dvere, bolo slušné, doručené, uznesenie tak, ako to malo byť. A samozrejme, kvičia zase za to, že sa tam jedná o kauzu súmrák, Božie mlíny, Tibor Gašpár a podobné veci. Pevne verím v to, že tá spravodlivosť si celú tú Čurilovskú mafiu priatelia nájde a potrestá. Tento vlak za právny štát vypravený stranou smer, nie stranou smer, spravodlivosťou. Priatelia, budem mať pevne verím v to, že ešte niekoľko zastávok. Je tam dosť podstatné tie zastávky ako napríklad Repa, Kliment, súdkynia Zálezka. Áno, tá Zálezka, Pamela Zálezka, ktorá poslala generála Milana Lučanského do väzby, kde zomrel. Keby nebolo Záleskej a tejto Čurilovskej mafie, Milan Lučanský je tu s nami, priatelia. Ale priatelia, najviac sa teším, keď tento vlak spravodlivosť a za právny štát naštívi také stanice ako Lipšic. To sa normálne teším. Mikulec, Hamran, a pevne verím v to, že taká koncová zástavka bude psychiatrický pacient Igor Matovič, pretože aj o ňom je tam strašne veľa vecí. Arka Kapitál a nahrávky z roku pred desiatimi rokmi, ktoré mimochodom má Peter Petrov, ten, ktorý teraz prehodil kabát, a pevne verím v to, že aby si zachránil svoju kožu, tak tieto nahrávky na Matoviča a jeho pani manželku Paulinku pevne verím v to, že odozdal Národnej kriminálnej agentúre. A bude sa v tom konať. Takže hovorím, priatelia, ja som rád, že konečne sa tento vlak rozbehol. Sice konkubina Kubina vyplakáva, že tento dízlový vlak ide na benzín. Nie. Tento, tento vlak, ktorý sa rozbehol, Kubina, bude mať toľko zástavok a na konci dňa bude to tak spravené, že budú všetci spokojní, občania Slovenskej republiky budú mať možnosť vidieť, čo tu robila tá čurilo Lipšicovská mafia. Ešte raz, samozrejme, na záver si treba, priatelia, vždy uvedomiť situáciu. Nebyť jedného operatívca na Národnej kriminálnej agentúre, Jana Kalavského, ktorý je žiaľ v dnešnej dobe ešte vo vyhnanstve niekde v Bosne, tak by sme sa v živote nedozvedeli o špinavostiach a praktikách Lipšico-Čurilovskej mafie. A Matovič a progresívci by tu boli snad navždy. Takže ešte raz, zbytočne vyplakávate. A tento konkubina tam vyplakáva za to, že tam bol nejaký spis po číslom 80 a oni to riešili. Ešte raz. Oni nie sú riešení za to, že to riešili, ale akým štýlom pripravovali kajúcnikov, ako ohrozovali trestné konania, ako si vytvárali skutky a samozrejme tie väzobné stíhania ktoré tu robili oni, bez príčiny do väzby a šikanovanie vo väzbe, už sme sa dozvedeli, že Jano Čurila mal kamaráta v Prešovskej väznici. Kto bol v Prešovskej väznici? Generál Milan Lučanský. <ský> Takže priatelia, som neskutočne rád, že sa to konečne začalo riešiť a hýbe sa to. Ale ešte ohovorím, budú mať veľmi veľa práce, pretože Slovenská republika nie je, len, nie je len o právnom štáte, ale je to aj o zvyšovaní životnej úrovne slovenských občanov. A žiaľ, doteraz sa im to ešte ako si moc nedarí. A hovorím, zopár rád pre túto vládu. Chcete sa vysporiadať s bankami? Správte štátnu banku. Každý občan tam bude mať nárok na bezplatný účet. Chcete sa vyrovnať s tým, že ľudia robia na čierno? Dajte minimálnu mzdu 1200 eur. Chcete, aby Slovenská republika mala viac peňazí? Prestante dotovať Ukrajinu. Žiadna nafta na Ukrajinu, za ktorú nedostávame peniaze. Mimochodom, stále máme vypnutý kohútik ropy a Mám taký dojem, že Zelenský vypne aj plyn. Ale priatelia, to není len, že vypnú ropu plyn. To sú aj obrovské straty pre Slovenskú republiku, pretože za ten tranzit sme my brali peniaze. A teraz to bude brať niekto iný. A my budeme ten, žiaľ, koncový odberateľ, ktorý odnikadiaľ bude musieť brať ropu a zemný plyn. Pevne verím v to, že ten zemný plyn sa podarilo zobrať aspoň z toho, myslím, že neviem teraz, kde to boli, v ktorej krajini. Ale hovorím, sankcie voči Ruskej federácie, ktoré zase vymysleli Ruskej republike, Ruskej federácii absolútne neublížia, zase ublížia Európskej únii. A mám taký dojem, že Andrej Danko chce ísť do Moskvy riešiť túto situáciu, tak prajem mu veľa šťastia, pretože aspoň v tomto má Andrej Danko perfektný názor, že Slovenská republika je skutočne bez niektorých vecí z Ruskej federácie úplne odpísaná. Viď, jadrové palivo. Majú poprvé najlepšie a najkvalitnejšie. Tak ako som rozprával, priatelia, v týchto chvíľach tam bude možno prúdiť uh, cez ropovod Adria tá istá ruská ropa len za inú cenu možno o 10-15 drahšia, ak ne 20. Či my si to priplatíme. Celé zle. Už nech konečne tú Ukrajinu... Však viete čo. Takže priatelia, ja prajem vám pekný deň, všetkým, čo to sledujete. Vlak, právny štát sa rozbehol a pevne verím v to, že... Do cieľovej stanice dojde bez poškodení, aj keď sa mu títo progresívci budú normálne hádzať pod kolesa. Videli sme to. Či už to bolo za zrušenie špeciálnej prokuratúry, ja hovorím, priatelia. September-Oktober september, sa budú snažiť progresívci povaliť vládu premiéra Roberta Fica. To nesmieme v žiadnom prípade dopustiť. Už sa to plánuje. Nemôžu nechať premiera Roberta Fica vládnuť Slovenskej republike už len z jedného iného dôvodu. Lebo chce mier na Ukrajine a nechce byť ten, čo bude dotovať Ukrajinu. A mám taký dojem, priatelia, že Ukrajina tým, čo znova spravila Slovenskej republike tým, že vypla ropu, si aj vypla možnosť, aby Slovenská republika hlasovala za Ukrajinu do... Ako, členský, uh, ako členským, štátom do Európskej únie. Vypli kohúti gropy, Slováci im vypnú možnosť začlenenia sa do Európskej únie. Pekný deň prajem.